Mrzí nás to, no. Že sme to nedotiahli do víťazného konca, ale čo už na jazdy sú vo šťastí a oni ho dneska mali. Aké to bolo stretnutie dnes? Stretnutie také ako včera, no dneska veľa gólov padlo, dali sme 3 góly my, 3 oni a chýbal nám tam ten jeden gólik, kde sme mali šance a myslím, že by sme to dotiahli do víťazného konca. Keby si zhodnotil váš výkon možno z dvoj zápasu, nie len dnes? Tak vravím, včera sme prehrávali, dneska sme prehrávali, zase sme to dokázali otočiť, takže v tejto sérii je vidno, kto aj vyhráva, tak není na koni, takže myslím si, že je to vyrovnané. Vieme, čo nás tam čaká a ideme tam s tým, že im to vrátime. Zajtra veľkonočný pondelok, takže možno dobrý deň na oddych. Hej, tak ja, dáme si voľno a načerpáme sily, budeme s rodinami, pohodu si spravíme a ideme na to. Zase vstup do zápasu, dostali sme gól, museli sme to doťahovať, ale hlavne zápas bol dobrý, vyšli nám presilovky, vlastne to, čo zápas rozhoduje, oni dali z presilovek gól, takže myslím si, že to bolo vyrovnané, aj keď my tam mali zo pár šanci, čo sme mohli rozhodnúť, ale bohužiaľ bola to remiza a nájazdy rozhodli. No. 1-1 na zápas, my tam tiež môžeme vyhrať jeden zápas, aj dva, takže vieme, že oni tam do nás budú búšiť, takže my sme prvý zápas vyhrali, jeden nám ukradli a do Trenčína nájdeme s tým, že im to vrátime. Bol tento zápas niečo iný od toho včerajšieho, okrem teda toho konečného výsledku? Neviem, tak ako ja to nejako nevnímam, podľa to bol dobrý zápas ako včera, malo to nasadenie. A škoda, no. Ten jeden gólik, keď dáme na viac, tak asi rozhodne. Zaskočilo vás možno Dukla niečím, čo sa týka toho herného prejavu, alebo hrajú viac menej to, na čo ste sa aj pripravovali? Nie, tak hrali stále to isté, takže vedeli sme, s čím nabehnú a škoda toho gólu, čo sme dostali do koncu, no ale vrajím, mali sme 5 nájazdov, oni 5 my a škoda, že nám to tam nepadlo.